Čaute, väčšina z vás robí pred tréningom statický stretching, znamená naťahovanie sa. Je to chyba, pretože ani vám to nezvyší silový výkon, ani vám to nezníži riziko zranenia. V tomto videu si ukážeme, ako sa rozcvičiť, rozohriať, aktivovať stabilizačné svaly pred repom v podaní najsilnejšieho Slováka Roba Valacha. Ahojte, moje meno je Robo Valach. Aktuálne som najsilnejší Slovák pre asociáciu alebo federáciu IPF. Môj rekord v repe je 407,5 kg. A vlastne, ak sme sa zoznámili s Jakubom, tak som robil chyby, ktorých vás on vyvaruje. A zranil som sa a zraniť sa už nechcem a nechcem, aby ste sa zranili ani vy. Takže si pozrite toto video. V prvom rade musíme telo rozohriať. Na to nám postačí kľudne bicykel. Na bicykli nemusíte šlapať pol hodinu ani hodinu. Stačí kľudne 10 minút, len tak, aby sa vám objavili prvé známky potu. Pred repom potrebujeme zväčšiť rozsahy v členkovom kĺbe a v bedrovom kĺbe. Tieto rozsahy zväčšíme tak, že pri členkovom kĺbe si uvoľníme lýtka a pri bedrovom kĺbe si uvoľníme vnútorné stehna, tieto aduktory a svaly pod sedacím svalstvom, ktoré máme uložené tu. Tieto svaly, keď sú stuhnuté, vytvárajú nám veľké napätie na bedrový kĺb a zhoršujú nám techniku v drepe. Rozsahy v bedrovom kĺbe zväčšíme tak, že si uvoľníme aduktory, priťahovače stehna, svaly, ktoré, keď máme skrátené, nám spôsobujú to, že pri drepe nám kolena idú ku sebe a svaly sedacieho svalstva, ktoré sú uložené pod zadkom a ktoré, keď máme skrátené, spôsobujú nám to, že tiež sa chrbát začne gulatiť oveľa skôr. My na uvoľnenie svalov a zväčšenie rozsahu v kĺboch použijeme hypervolt a vy v autoterapii môžete použiť roller, ale o tom si povieme inokedy. Ďalej prejdeme na dynamický stretching, ktorom si rozohrejeme kĺby a svaly, ktoré budú zaťažované. Ako prvý cvik použijeme rumunské mŕtve ťahy. Týmto cvikom nielenže rozohrejeme hamstringy a sedacie svalstvo, ale ich aj naťahujeme. Čo znamená, že nám to pomôže ich dostať na požadovanú dĺžku a nebudú nás limitovať po silovom výkone. Týmto cvikom aktivujeme sedacie svaly, a v hornej polohe tiež naťahujeme predný stehenný sval a iliopsoas. Zle aktivovaný sedací sval pri drepe môže takisto spôsobiť bolesti v krížoch a bolesti v bedrových kĺboch. Ďalším cvikom si uvoľníme bedrový kĺb a dynamicky natiahneme sval iliopsoas, ktorý keď je skrátený, nám vytvára ťah na kríže a bedrový kĺb a môže spôsobiť bolesti v krížoch alebo bedrových kĺboch. Ďalej si musíme aktivovať stabilizačné svaly. V prvom rade abduktory bedrového kĺbu, ktoré odťahujú stehennú kosť dovonku. To znamená, že keď sú tieto slabé, tak pri drepe vám kolena utekajú ku sebe. Takže preto treba tieto odťahovače aktivovať a priťahovače uvoľniť. Pri drepe je veľmi dôležité správne dýchanie do brucha a aktivovanie celého brušného lysu. To znamená, že predtým, než pôjdeme drepovať, tak si tento brušný lys aktivujeme. Takže sme si zväčšili rozsahy v kĺboch, aktivovali stabilizačné svaly a rozohriali kĺby a svaly, ktoré budú zaťažované. Teraz sa môžete pustiť do drepov. Ak sa ti toto video ľúbilo, lajkuj, zdieľaj a za každú reakciu budeme vďační. A nezabúdaj, cvič tvrdšie, zdravšie a regeneruj rýchlejšie.